ja som si teda pripravila pre vás prezentáciu na tému, ako vplýva AI na súčasný UX a UI design. Zamerala som sa teda primárne na UX a UI, nie na research, takže vlastne som zvedavá, či potom niekto niečo doplní aj v rámci researchu, ale no, ten môj ako fokus bol skôr na tieto dve veci. A asi len tak akože na začiatok, že pre mňa to bolo vlastne niečo, ako som začala, jak som mala ten education budget, tak som si vravela, že čas by som chcela venovať, nejako sa pozrieť do toho sveta AI. A potom som nejako akože pokračovala, čítala nejaké vlastné články a necítim sa určite na to nejaký ako odborník dávať ako nejaké rozumy ohľadom tohoto, skôr je to len vlastne nejaký summary toho, čo som sa nejako ako dozvedela. A si myslím, že možno, že veľa z vás bude vedieť o tom aj niečo viac, takže sorry, keď to bude niečo, čo vlastne už viete, ale asi to beriem ako skôr nejaký výkop nejakej diskusii vlastne na túto tému. A také ako nadviazanie na prezentáciu, ktorú mal Zdeny už možno nejaký rok a pol dozadu. Takže môj pôvodný zámer bol vlastne zistiť si niečo viac o nejakých túloch a celkovo keby sa nejako nachytriť, získať nejaký ako productivity boost ohľadom toho, v čom by mi ako AI mohlo pomôcť v tom, čo robím, čo je primárne UX a UI design a prípadne si pozrieť nejaké ako tooly a nejaké možnosti a nezaostávať za súčasným vývojom. Ja čo používam najviac, tak je to klasicky proste Figma a si myslím, že ako niečo som skúsila, ale primárne to boli asi ako skôr len nejaké ako, alebo čo využívam, tak sú to nejaké ako pluginy do Figmy, ktoré niektoré ako sú, alebo o niektorých možno ani neviem, že sú ako powered by AI, ale neskúsila som tých toolov vlastne toľko, alebo nejaký ako programu, takže asi ma bude hodne zaujímať, čo povedia ako ostatní na to, ktorí už využívajú nejaké konkrétne ako, alebo kto, či vôbec využíva. Jedne vieme si o Peťovi zatiaľ nejaké programy vlastne na tvorbu dizajnu. No, ale postupne som vlastne zistila to, že možno to nebude len o nejakom booste vlastne v rámci toho, čo už ako momentálne robíme, ale že AI vlastne prinesie skôr nejaký nový spôsob dizajnovania alebo celkovo nejakú akože inú komunikáciu s technológiami, ako to fungovalo doteraz, že to bude hodne o nejakom posune a nejakých zmenách a že to nebude vlastne len nejaký ako rýchlejší kôň, ale vlastne úplne zmena, aj čo sa týka ako interfejsu a vlastne celkového ako vyhľadávania informácií a komunikácií a že to môže byť vlastne hodne ešte ako priblíženie sa k tej užívateľskej privetivosti viac, ako to bolo doteraz. Ten Hulk utrhl té holčičce hlavu? No, to nevíš. Možná, že tam niekde v piesku zahrabaná. Vyrostla jako nádor z toho, z receptu. OK. Jedna z vecí, ktorými som sa zabávala pri tvorbe prezentácie. Takže možno také ako summary toho, že čo vlastne už vďaka AI momentálne robíme a aký akože posun aj od tej prezentácie z Dennyho vlastne už vznikol, že AI vlastne už je bežne ako integrovaná nejakým spôsobom ako do rôznych nástrojov a do rôznych profesí. A vlastne v rámci UX je to hlavne ako personalizácia, to znamená, že analyzuje užívateľské dáta a hlavne prispôsobuje nejaký obsah a to rozhranie, čo je
primárne sa asi deje v rámci ako rôznych prostredí a platformiem, kde sa ponúka užívateľom nejaký produkt alebo nejaké ako jednotlivé nazvať, asi akože produkty alebo no neviem, proste primárne sú to napríklad e-shopy a dajme tomu napríklad Spotify alebo Netflix, kde vlastne ten interfejs alebo tá ponuka vyzerá podľa toho, čo vám nejako sedí, čo pozeráte, čo počúvate a čo by ste akože vy ďalej si mohli nejako prijať vidieť. Potom je to nejaká automatizácia návrhu, čo sú vlastne tie spomínané nástroje, kde AI pomáha generovať nejaký design, prototyp, wireframe a vlastne on ako viac menej šetrí čas, čo je napríklad UX Pilot, o ktorom sa nejako zmenil Peťo, takže to ma celkovo zaujímalo, čo k tomu povie, alebo niekto iný ešte s nejakým iným nástrojom. Ja som skúšala nejaký, myslím, Galileo sa to volalo, ale po pár pokusoch som to vlastne vzdala, že nebolo to ako nič moc. A potom je to prediktívna analýza, s čím majú najväčšiu skúsenosť researcheri a to ma tiež celkom zaujíma, čo vlastne k tomuto povedia. A vlastne analýza správania užívateľov a predpovedanie nejakých potrieb. Potom chatboti a asistenti, ktorí vlastne už ako nejako existovali, ale vlastne v rámci integrácie AI sú ešte viac ľudskí a rôzni akoby virtuálni priatelia a takéto veci. Na to je asi akože hodne článkov, ako vlastne ľudia s nimi interagujú a ja som čítala niečo o tom, ako vlastne väčšina ľudí, ako keď zistí, že to je AI, tak je nejako akoby klesne tá dôvera, ale vlastne stále to má nejaký vplyv na napríklad pre ľudí, ktorí sa cítia osamotení, tak o nejaké percentá akoby klesla tá ich miera ako loneliness. No a potom ďalej testovanie použiteľnosti, čo som ja takisto ešte ako neskúšala z AI. Zvýšená prístupnosť, to sú proste veci, kde pomáhajú hodne AI vlastne ľuďom ako napríklad so zdravotným postihnutím. Google myslím, že vymyslel niečo, kde si akoby slepý človek môže povedať, že čo hľadá a nejako nasníma miest telefónom a ten mu povie, že alebo môže to akoby vyhľadávať proste za neho, akoby robí jeho oči alebo mu povie, čo akoby vidí, keď tam nahrá nejaký obrázok alebo nahrá nejaké video. A v poslednom rade to bola vizualizácia dát, čož je vlastne tiež zaujímavá téma aj ohľadom ako toho workshopu, o ktorom sme sa naposledy bavili a ktorý vlastne má poviesť tiež Peťo, ako vlastne AI môže pomáhať vo vizualizácii dát a nejako sprostredkovať akoby jednoduchšie to vyhodnocovanie dát a rozhodovanie sa nad tými dátami. Takže to je to, čo AI momentálne robí, alebo čo mi aspoň ChatGPT ako vyplul s tým, že to je to, v čom AI momentálne pomáha v UX a UI dizajne. Ďalej som potom čítala článok z Figmy, kde sa vyjadrovali ako dizajneri k tomu, ako vlastne integrujú AI do produktov. Je to ale nejaký článok z roku 2024, myslím, že niekedy začiatku, takže možno, že už to inak, ale vlastne ako, čo z toho vyplynulo, tak boli nejaké akože, že je to zatiaľ vlastne stále taký akoby divoký západ, kde sú ako veľké rôzne možnosti a vlastne často sa to AI integruje len ako nejaká taká náplasť alebo niečo, čo nemá nejaký akože substantial proste vplyv a nemení ten produkt nejako radikálne. A tiež 1/3 dizajnerov vlastne nebola úplne
spokojná s tým, alebo nebola úplne hrdá na to, čo, alebo teda len jedna tretina bola hrdá na to, čo vlastne ako vyprodukovala a vydizajnovala, keď pridala ako AI do produktu. A mňa primárne zaujímala Figma, takže som si čítala tiež viac článkov ako na Figma blogu. Tento je konkrétne z média a Figma vlastne uviedla nejaké ako fičúry, ale uvádzala ich tak ako vlastne rôzne, ako keby to testovanie vlastne prebiehalo rôznych užívateľov inak, takže niekto mohol vidieť niečo, čo iný vlastne nevidel, ale vlastne momentálne viem o tom, že tam existuje nejaký ako suggested auto layout, ale ostatné featurey vlastne si myslím, že tam momentálne nie sú. Aspoň ja si o tom nie som úplne vedomá. Mal tam byť akože nejaký remove background, čo teraz funguje vlastne za pomoci pluginov, a nejaký rename layerov, čo je akože úplne simple vec, ale proste, že by sa layery akoby na základe AI, ktorá by mohla akože vidieť, čo v tom layeri je, tak volali nejakým ako normálnejším menom, ako neviem, karta, ale inak ako len frame 1, 2, 3, 4, 5, 6. A potom tam bol nejaký ako replace obsahu, čo súviselo, myslím, že viac akoby s nejakým len textom a obrázkami. A vlastne podľa toho, čo ste tam ako mali, aký interfejs vytvorený, tak to mohlo generovať akoby viac prislúchajúci obsah. Mal tam byť nejaký ako visual search, kde ste mohli ako na základe pridania nejakého komponentu ako hľadať napríklad podobné. A ten auto layout tam ako stále je, ale tiež nie je vždy úplne napomocný. Potom tam mala byť akoby super featureka vlastne generovania dizajnu na základe nejakých promptov, ale tu stiahli, pretože vlastne potom tie dizajny sa myslím, že hodne podobali ako na natívnu Apple appku o počasí. Takže s tým tam bol nejaký problém a potom quick prototyping, proste nejaká pomoc rýchlejšieho ako prototypovania a rozpohybovania tých dizajnov. Tak to by ma možno celkom zaujímalo, ako čo robíte s Figmou a ako to vlastne vidíte. Počula som nejaký zvuk, ale neviem, čo to znamená. Jo, to jsem se hlásila. Jo. By právě zajímalo, co z toho si jako vyzkoušela ty a zároveň, jestli tohle všechno je jako součástí nějakého standardního předplatného, nebo jestli musíš mít nějaký premium účet, nebo nějak jako dokupovat do formu nějakých pluginů. Ne, no jak som hovorila, tak oni tie featurey vlastne nejako releasli, ale potom ich aj stiahli. Veľa z nich. Čiže ja keď som čítala proste nejaké články, tak tam som ako videla, že kde tá feature by sa mala nachádzať, ale keď som sa pozerala vo Figme, tak tam nebola. A takisto si myslím, že ich ako releaseovali tak, že vlastne niekto videl ako napríklad featureu, ja neviem, Generate Designs a niekto iný ju nevidel. Že ja som sa fakt ako s väčšinou tých vecí nestretla. Viem, že tam ako stále je suggested auto layout, toto som tam ani nenašla. Takisto ten quick prototyping som tam nenašla, ani visual search. Myslím, že ani rename layer mi ako momentálne nejako nefunguje, ale malo by to byť proste v klasickej ako premium verzii, čiže nie, teda možno to bude aj vo free verzii, ale nemusíš si tie funkcie nejak ako dokupovať. Malo by to byť proste súčasťou klasického Figma rezania. OK, takže myslíš, že to bylo jenom v nějaké jako beta verzi nebo jako v nějaké fázi testování? Jo. Ale je to standardní součást ještě toho. Jo. No, já jsem zkoušela akorát ty pluginy na odstraňování pozadí, ale zatím jako jsem neobjevila žádný, který by fungoval dobře, že ve výsledku jsem si to nakonec vždycky udělala v Canvě, která na to má právě hodně dobrý tool teďka.
A to přejmenovávání vrstev, jako jsem akorát o tom slyšela, ale neskoušela jsem to, ale si říká, že to teda stejně stáhli, tak... Ale jinak by ti to malo fungovať ako automaticky, že to premenuje tie vrstvy, že ty nemusíš ako nic dělat vlastně. Tak jak to teraz ako pomenuje vrstvy prostě frame a nějaké číslo, tak by ti to malo pomenovat prostě viac podľa toho, aký obsah tam je. Ale já jsem si to nevšimla, že by to tak reálně dělalo. No, to u mě taky ne teda. Ani bych asi nechtěla, aby to dělalo. Automaticky. Jo, takže podľa mňa Figma sa akože asi teraz robí prostě nejaké úpravy na tom a uvidíme tieto funkcie alebo nejaké z nich čoskoro, ale momentálne som ich tam ja väčšinu nenašla. No. Takže tak, čo sa týka Figmy, potom vlastne v rámci tejto prezentácie som využívala FigJam, ako tam som si vlastne naťahala nejaké poznámky a potom som skúsila funkcionalitu FigJam do Figma Slides, ale tiež to nebolo úplne ideálne. Akože keď som tam niečo mala ako v rámci toho stromu, tak jak napríklad túto Figmu a nemala som tam ďalšie poznámky, tak toto ako dokázalo vlastne prerobiť do slajdov. Čiže asi je potrebné vlastne tú štruktúru nejako prispôsobiť ako čo najjednoduchšie, ale potom čím viac som tam ako hádzala ďalších poznámok, tak už vlastne toto mi potom ako v tých slajdoch nezobrazovalo. Takže tiež som si to vlastne asi urobila radšej potom sama a hlavne asi akože že často to vlastne vytváralo nejaké slajdy alebo ako nejaké idei inak, ako by som to vytvorila ja, takže mi to až tak ako nápomocné vlastne momentálne nebolo. Teda neviem, či ako, možno som nepovedala úplne ako jasne, že vlastne FigJam alebo Figma Slides má takú funkcionalitu, že vlastne si môžete akoby tie poznámky, ktoré máte vo FigJame, a že vám prevedie do slajdov priamo. Nemusíte tie slajdy ako vytvárať vy. Neviem, či niekto sa tiež s týmto ako stretol, či to používal a... My jsme použili v rámci Canvy, protože tam je taky nějaká taková jako možnost, že ti to samo prostě nasází jako slajdy podle toho, jaký dáš jako vstupy, nevím, že zadáš třeba barvy, něco jako takového a ono ti to vždycky hodí x možných jako layoutů a tak, akorát to, co jsi říkala před chvilkou, taky jsme vždycky jako narazili na to, že zrovna jsme měli jako jinou představu, než jaký bylo těch 6 možností, co nám to jako vyplivlo, takže jsem to bral spíš jako OK, tak jako zajímavá inspirace, ale podle mě čím jako víc ten člověk je vizuální a má svou představu, tím je to pro ten tool jako horší se vlastně do toho jako trefit, jo? Že dokážu si představit, že si k tomu sedne někdo, kdo vůbec jako neví, jak to dělat prostě a potřebuje nějakých 10 slajdů prostě pro nevím jaký use case, dát si nějaký PDF na web ke stažení prostě, takže si to jako udělá automaticky, ale nepřijde mně, že to jako je vlastně pro nás momentálně. Jo, tím, že máme dost konkrétní představu často, co se nám líbí, nelíbí, jak to chceme, nechceme a tak. Jo. Ale třeba jako super v Canvě, takový ty jako doplňkový prostě AI featurey, typu jako vymazat pozadí, změnit ho, dokreslit nějakou fotku, vůbec jako najít prostě další relevantní jako content, ať už fotka, nebo ilustrace, nebo prostě cokoliv. To na to mně přijde teď jako Canva strašně super prostě, že jako otevřu Canvu a vlastně nemusím chodit nikam jinam, něco hledat, upravovat tu fotku, kopírovat si mezi toolama a tak, ale jako Canva mně přijde, že 98% věcí prostě zvládnu udělat úplně jako tam, aniž bych opustil ten tool.
dostatečné kvalitě. No. A prostě ta kvalita je úplně jako nadstandardní, si troufnu říct. Kdybys nám tady Ondro mohl udělat jako real time nějaký workshop na koláže. Jo, to bych mohl, no. Protože tam je odstranění pozadí, přidání něčeho. Jo. Já už kolikrát bych to potřebovala, já v té Canvě to moc neumím. No, tak může být. No jako klidně, no, až Lucka dodělá prezentaci, tak nám můžeš udělat nějakou koláž. Kdo bude mít narozky prostě a toho nepozvem. Jsem ještě včera v Canvě zkoušela něco s videem a tam mě dokonce vygenerovala jako titulky k videu v češtině, což mě přišlo taky hodně super. Že ta Canva mě přijde, že těma AI toolama dokonce jako převálcovala hudbu v poslední době. Aspoň to tak přijde. Jo. No, ďalšia ešte vlastne taká odbočka, ktorá ma k tomuto napadla, tak boli ako poznámky z AI, že ja sama som to skúšala vlastne zatiaľ nie v rámci nejakého akože videokolu, že by mi z toho ako vyťahalo nejaké poznámky, o čom sme sa bavili, ale skúšala som to vlastne z článkov, ktoré som čítala, že som tam ako proste skopírovala ako text toho článku, vlastne z print screenu to ako vôbec vyťahnuť nič, ale z textu, keď ten text bol ako super štrukturovaný, tak mi to ako vyhodilo dobré poznámky, alebo akože čo by som potom vlastne dala na tie slajdy, ale vlastne mi prišlo, že trošku to potom ako strácalo takú ako tú funkciu, že ja si vlastne tvorbou tých poznámok a toho konceptu vlastne nejako akoby tú tému, jak to povedať, proste lepšie pamätám, že si to nejako ako ja dávam do hlavy a ja viem akože o čom to celé ako bude. Že tohleto vlastne pre mňa ako bolo také ako základné zistenie, že síce ako ten efekt, ten result je fajn, ale vlastne ja to v hlave nemám, len to niekto akože dal niekde proste na papier alebo na nejakú skrinu, že vlastne v rámci, ja neviem, ja sa akože robím hodne schválne poznámok, keď proste nejaký briefing alebo niečo, pretože mi to vlastne pomáha si tie veci ako lepšie pamätať. A to by ma vlastne zaujímalo, jak vy to používate k poznámkám a či vám to nejako ako zjednodušuje tú prácu. Tak já myslím, že tam jsou dva use casey. Jedno je, potřebuji si to co nejvíc zapamatovat a druhý je, tak mě to moc nezajímá, ale chci aspoň trochu vědět, co se tam jako dělo a primárně pro mě, že ušetřím jako čas prostě. Já nevím, typicky někde jako CEO, prostě, který potřebuje třeba mít přehled jako o spoustě meetingách a tak a nemá jako na to si pročítat prostě transkripty, protože by nedělal jako celý den nic jiného, nebo tak. Když prostě si něco chci jako zapamatovat, tak bych taky prostě si nenechal udělat jako summary prostě od AI, nebo když, nevím, teď si chystám nějakou prezentaci o přístupnosti, tak taky to jako nenechám na AI, ať mě udělá prostě summary z 10 článků a já bych pak prostě mluvil o těch jako summaries. Jo, to mi přijde, že to není ten jako use case, že tam potřebuju tu kvalitu prostě těch informací a počítám s tím, že mi to zabere nějaký čas prostě se tím pročíst a tak. A ještě teď mě use case napadl, my jsme třeba hodně jako na terapii bojovali s prostě psaním meeting notes jako z meetingu, že se to nikomu jako moc nechtělo psát, nebo to bylo takový jako kvalita prostě pochybná a tak. A tak jsme tam prostě teď Janča marketečka má taky nějaký svůj AI tool, který s ní chodí prostě na všechny jako meetingy, jako prostě další participant a oproti těm poznámkám, co jsme udělali my, který buď nebyli žádný, nebo jako ta kvalita se různila, tak ten tool prostě konzistentně vždycky všechno se píše prostě a je to pro nás jako mnohem lepší, než co bylo předtím.
Jo, tak to je v podstate ten use case jedno, alebo to vnímaš nejak inak? No tohle jako je, tam vlastně nepotřebujeme tu jako kvalitu, ale potřebujeme aspoň to mít někde jako zapsaný kvůli tomu, že se pak dokážeme jako zpětně prostě k těm věcem vrátit a tak. Takže jo, to je ten jako rychlo use case, kde nám nejde o tu super kvalitu, ale jde nám o to mít aspoň nějak, protože ten předchozí stav byl, že z X meetingů jsme neměli nic prostě. A teď máme aspoň něco. Jo, nebude to asi 100% super skvělý, ale o to nám vlastně vůbec jako nejde. Jo. Jo, to je jako dobrý point. OK. Dobře, tak vlastne druhá časť prezentácie je o tej téme, ktorú som spomínala nejako na začiatku, teda o nejakej celkovej ako zmene toho, ako vlastne k dizajnu pristupujeme. A vlastne tu som vybrala akoby nejaké úryvky tiež z článku, kde sa hovorí vlastne o tom, ako akože kvázi začínať od znova, alebo že je to vlastne taký akoby nový ako playfield, kde sa často ako skúšajú rôzne veci a je to vlastne ako pokus omyl, a že je to také ako všetko ešte hodne živé a často sa hovorilo o tom, že jo, engineering a design, že sa nejakým spôsobom ako viac prepoja, ale že stále je proste dôležité ako ten klasický ako critical thinking, kreativita, nejaká empatia a potom asi ako vo všetkom vlastne, že človek sa tomu ako musí venovať a skúšať rôzne veci a skúšať tooly, aby ako fakt pochopil, ako čo AI ako je, keď s tým chce nejako ďalej pracovať. A potom ešte teda, čo ako pre mňa bolo také ako najzaujímavejšie a potom vlastne ďalší článok sa tomu hodne venoval, tak boli nejaké ako dynamické interfejsy a nejaké akože multimodal a bolo to o tom, že aby sme boli vlastne schopní ako kontrolovať alebo mať ako kontrolu nad tými vecami, tak že ju nejako ako musíme upustiť vlastne na tom level, keď ako pušujeme pixely a čo sa týka ako viac UI-ka, vlastne vytvárame ako manuálne tie jednotlivé interfejsy. Takže ďalšia ako veľká vec boli ako Adaptive UI, čiže vlastne ako zmena v tej komunikácii a zmena v tom, ako vlastne užívateľ interaguje s tou technológiou alebo s tým jednotlivým ako interfejsom. A čo hovorilo o tom, že éra tých ako statických one size fits all interfejsov končí, alebo ako éra tých klasických ako web stránok, ktoré vlastne tvoríme teraz, tak by mala byť nahradená vlastne niečím oveľa viac ako dynamickým, prispôsobivým a niečím, čo ako dokáže s človekom vlastne komunikovať ešte viac ľudskou rečou ako doteraz. Vlastne toto všetko som čerpala z jedného článku, ktorý to ako hodne hezky vysvetľuje a hovoril to ako na príklade. Vlastne celý ten článok myslím, že bol napísaný niekým, kto sa podieľa na tvorbe Arc browseru, čože akože nejaký nový spôsob proste browsovania internetom. A hovoril o vývoji, keď vlastne v 90-kách vlastne bolo ten klasický prípad, keď ste niečo ako hľadali, tak ste bežne ako museli ísť na viacero stránok a
a tie informácie si nejak sami zosumírovať a ten Google vlastne vyhodil čisto len ako linky na tie jednotlivé stránky. Potom v 2012 vlastne Google priniesol nejaký knowledge graph, kde už viac akoby rozumel tomu kontextu a keď ste hľadali napríklad niečo o nejakej významnej osobnosti, tak vám to hneď vedelo ponúknuť informácie z Wikipédie, našlo to proste nejaké ako related články, vypísalo proste nejaké základné údaje a teraz sa vlastne ako už nachádzame v nejakej ako ére kontextuálneho UI, keď vlastne na základe toho, čo hľadáte, tak vám vyhodí inú vizualizáciu tej informácie. To znamená, že keď je to napríklad nejaké analýza, tak sú to grafy. Keď hľadáte niečo o výsledkoch futbalu, tak vám to vyhodí proste v nejakej inej grafickej forme. A keď hľadáte reštaurácie alebo nejaké jedlo, tak vám to zase vyhodí vo forme, ktorá najlepšie proste zobrazuje to, čo momentálne potrebujete nájsť. To znamená, že je to nejaký ako viac priamy prístup k nejakej relevantnej informácie bez toho, aby ste sa museli sami nejako navigovať. A že interfejsy sa adaptujú k tomu kontextu a potrebám, ktoré máte vy a že viac nejako akoby predikujú takisto ako to, čo potrebujete vidieť a informácia sa k vám dostane vlastne v tom správnom formáte. Že je to vlastne o tom, že nie vy sa ako učíte interfejs, ale ten interfejs sa adaptuje viac vašim potrebám. A mám tu také 3 príklady, ktoré tam vlastne uvádzal. Tento je pre mňa asi ako najzaujímavejší a je to vlastne o tom, že keď sa napríklad nejaký manažér ako potrebuje zistiť nejaké číslo z nejakej analytiky, a keď sa pýta napríklad, ako koľko userov Androidu proste urobilo nejaké prvé 3 onboardingové stage v tom nejakom datume, nejakom rozmedzi, tak už sa nemusí ako prelúskavať cez tie analytiky a otvárať rôzne okná, ale že sa proste on jednoducho zeptá a vyhodí mu to nejaké číslo. Alebo číslo, akože nejaké príslušné grafy. Takže o mnoho viac akoby taký ľudskejší prístup v tomto. A potom ďalší príklad bol ten Arc Browser, ktorý hovoril o tom, že keď si hľadáte napríklad údaje o nejakom futbalistovi, tak vám to vlastne podobne asi ako súčasne akože v Google, tak zosumarizuje viacero stránok a na základe toho vám vyhodí nejaké info, takže už sa nemusíte preklikávať a otvárať ako rôzne stránky. Vlastne všetky tieto casey sú viac menej o vyhľadávaní informácií a toto je tiež podobne nejaký Gong vlastne AI-powered interface, ktorý pomáha vlastne pri čase, keď máte nejaký ako videokol a on analyzuje vlastne ten videokol a vie už poskytnúť vlastne nejaké informácie, ktoré by ste inak ako museli ako sales cycle proste hľadať, keď sa s tým klientom bavíte a dá nejakú ako námietku alebo nejakú poznámku, tak to hneď ako vyplúvne vlastne nejaké fajly alebo nejaké do CRM-ka alebo nejaké analytiky, ktoré potrebujete vidieť a nemusíte vlastne od toho callu akoby odchádzať a prepínať na iné stránky alebo nejaké proste iné interfejsy. A z toho vyplývajú vlastne zo pár kľúčových ako dizajnových tém, ktoré hovoria o tom akoby zmene tvorby tých nástrojov. Tá prvá je vlastne to, čo som spomínala v tom príklade, čiže intent first interaction. A to znamená, že
to, čo potrebujete, tak vám to hneď akoby ukáže. Nemusíte, alebo ako povedať, nemusíte sa proste prehrabávať nejakou ako rigidnou štruktúrou, ale dostanete to, čo priamo potrebujete. A toho príklad je ten Amplitude, je to vlastne nejaký akoby analytický nástroj, ktorý funguje na tomto princípe. A ten druhý princíp je nejaká ako kontextuálna inteligencia, to znamená, že ten nástroj ako vie, kvázi vás pozná, vie, čo ste robili aj predtým, aké sú cca ako vaše intentions a nejako predpokladá vlastne vaše potreby a na základe toho s vami spolupracuje. A potom toto je vlastne niečo podobné, že kvôli jednému tasku nemusíte switchovať rôzne ako interfejsy, ale všetko sa nachádza na jednom interfejsi, s čím súvisí proste tá potreba chodiť na jednotlivé web stránky. A potom je to nejaká progresívna inteligencia, čo znamená, že ten nástroj vlastne vie, v akej fáze ako učenia toho nástroju ste a že vás ako neohromí vlastne ten hodne komplexný interfejs hneď na začiatku, ale ponúka vám vlastne postupne od nejakých jednotlivých základných funkcionalít až k tým viac ako advanced userom. A tým pádom je to hodne ako viac privetivejšie vlastne pre toho užívateľa. A poslednou témou je vlastne nejaká fluidná informačná architektúra, čo kvázi súvisí s tým predtým. A to je už to, čo vlastne ako čiastočne funguje aj vo Figme alebo ako tých iných nástrojoch, ako je Photoshop, že vlastne ten interfejs sa prispôsobuje tomu, čo momentálne potrebujete robiť a neukazuje vám ako všetky funkcionality naraz, ale je to viac ako kontextuálne. Takže to bolo za mňa akoby findingy, ktoré boli pre mňa celé zaujímavé a nedostala som sa zatiaľ do toho nejako ako hlbšie. Čím ďalej, tým viac ako objavujem iné zaujímavé články a je to pre mňa vlastne ako asi čiastočne trošku ako hrozivé vlastne v tom, že to bude asi si myslím ako hodne iné oproti tomu, ako fungujeme dnes, že to nebude len ako keby nejaká rýchlejšia, efektívnejšia ako Figma, ale že to bude ako o inom dizajnovaní. Ale zároveň, jo, asi akože, že vlastne ten progres je tiež ako fascinujúci v tom, že sú tam nejaké možnosti, samozrejme otázka, akože aké možnosti v rámci toho akože nejakého bežného akože navrhovania webov alebo tak, ako vlastne to bude ako možné integrovať ako ten research do nejakej bežnej práce s klientom. Takže tak, ďakujem a asi ako open discussion. A ešte vlastne by ma, ja tak ja to stopnem, neviem, či to je už Peťo, tak zaujímalo, ako on pracuje vlastne s nejakými ako viac AI-powered nástrojmi v rámci UX, UI. Niečo môžem nazdieľať. Ja som mal chvíľu možnosť hrať sa s tým nástrojom UX Pilot, kde som vlastne zisťoval, čo ten nástroj vlastne vie. On je stále tak trochu v bete, takže úplne ne všetko funguje flawlessly. Napríklad nepodarilo sa mi doteraz dostať tie wireframey do Figmy, aj keď tam akože jedna z tých
feature, ktoré oni propagujú, je práve to napojenie na Figmu, kde tie vygenerované návrhy si človek môže vyexportovať do Figmy. Ten nástroj vlastne ponúka dve nejaké ako keby featurey. Jednou je nejaký design review. Žiaľ, teraz som musel killnúť ten Safari, takže to tam je. Ale oni vravia, že vlastne dá sa to použiť na to, že to proste suggestuje, čo vlastne zlepšiť na tej stránke. To som prišiel, že úplne nefunguje akože tak, že by to prinášalo nejakú hodnotu. Napríklad tu je reálny use case, kedy na Cavarelli potrebovali zvýšiť množstvo ľudí, ktoré nájde tú registráciu. Väčšina sa rok prihlasovala, takže potrebovali nejak oddeliť alebo viac promotovať tú registráciu. Takže skúsim tam zadať, že čo vlastne potrebujem od nich, akože OK, ChatGPT. Takže úplne vlastne to nefunguje tak, jak by som čakal. Hej, že by to treba aj nakreslilo, jak to akože by mohlo vyzerať ináč, či proste, že by suggestovalo treba zmenu poradí ako konkrétne, hej, že Máš to si poslal do ChatGPT, co ti k tomu napíše se stejným promptem? Môžem to vyskúšať potom. To stejného. No ja to myslím, že to je Hej. A potom ešte tu máme nejaké prediktívne hitmapy. Čo teda úplne nikdy nemajú vysvetlené, čo to robí. Hej, lebo hitmapu som rozumel tak, že kam užívateľia klikajú. Hej. To je hitmapa, no. S tým, že vlastne nebo nebrosím, kurzorem, ne? S tým, že keď to teda nejak dobroustá, tak tam to vyzerá, že je to trochu all over the place, akože treba na logu je nejaký vysoký hotspot, kde by som nečakal, že užívateľia budú klikať. Ale keď to je niečo, čo vlastne ukazuje, kde bude padať ich pozornosť, tak je to možné, že proste na to logo bude padať ich pozornosť. Já to jsem chtěl k tomu dodat, já jsem v pondělí jsem ukazoval Ondrovi nějaký nástroj, který je spíš z marketingové strany, kde do kterého oni nauploadovali výsledky právě hitmap získaných na nevím, milionech různých jako testování vizuálů marketingových pomocí eye trackingu. A oni dokážou pomoci, když jim tam strčíš jakýkoliv jiný vizuál, tak prostě říkají s 95% přesností, ti na základě těch znalostí jako naučených na těch věcech opravdu jako natrackovaných pomocí toho eye trackingu, tak ti vlastně řeknou, jak ti budou čumět na tom vizuálu lidi. Nejvíc. Řekl bych, že tohle bude asi jako podobně, něco podobně. Takže to je jako eye trackingová mapa. Takže je to spíš, ano. Schválně zkusím. To je jenom prostě nějak, jako testuješ nějakou vizuální dominanci, no, prostě těch prvků tímhle způsobem. Keď som to vlastne ešte vtedy prvýkrát skúšal, tak to ma prekvapilo, že dokázalo si to rozpoznať jazyk toho screenu. Takže aj keď som vyslovene písal o tom prihlásiť sa a registrovať sa, tak
akože vedelo si zaradiť, čo je čo. Jako písal jsem to po anglicky a ono si to prostě vědělo za slovenčiny. Do jisté míry je to jako dobrý test, protože si, když by to vyleze takhle, tak vzhledem k tomu, že lidi prostě z toho z vrchu dolů, tak tady si řekněme asi, můžeš věřit tomu, že nic nemino. Vtipný je to teda, že... Je tam ten čas a signál. Je přesně tak, no. Já přijde jako zásadní problém tady u všech těch věcí, že tam není ten reasoning a ten myšlenkový proces zatím prostě. Že si nemůžeš udělat takový jako zpětný review, jako kdyby se zbavil s designérem, tak on ti to nějak jako řekne a ty si z toho něco přesně. Jo, když to... Já jich tady jako dost pochyboval, co z toho je vlastně jako relevantní, protože něco z toho dává smysl a něco vůbec prostě. Podle mě je to absolutně matoucí a k ničemu. Jako, nebo to, jak to vizuálně vnímají, ještě neříká nic o tom, jak to budou používat, jo. Jakoby vidím tlačítko, že mně tady přijde, jakoby, že ano, já to všechno jako přečtu podle té mapy, ale to, jestli to jako pochopím a budu vědět, jak s tím zacházet, to už jako věc druhá, že jo. Tam je jako označený všechno, ale doslova jako všechno prostě. No ano, protože ty jakoby všechno je tam vidět prostě. Jo, a ty všechno jako ten uživatel prostě jsi schopnej jakoby zřetelně navnímat a přečíst. Ale to, jestli to pochopím, ten text, a jestli pochopím, co s tím mám dělat, to už je jako věc druhá, že jo, to ti tohle prostě neřekne. Ti neřekne žádná heatmapa. No, klikací heatmapy ti řeknou, jestli ten člověk pochopil, co po něm chceš, ale tohle není zjevně jako klikací heatmapa. Ne, tohle jenom zvýraznilo klikací heatmapu, tak si z toho jako můžu vzít nějakou zpětnou vazbu o tom, jestli ten člověk pochopil, že tady na té stránce má kliknout na to a to tlačítko. Že sledoval nějaký flow. Ale tady z toho to vlastně jako nevím, že jo. Tohle se jako snaží mimikovat nějaký eye tracking a dělá to takovým úplně primitivním způsobem, že to zvýraznilo všechny texty. Takže za mě to je úplně ničemu. Jako, úplně jako, spíš to má jako minusovou přidanou hodnotu, protože pokud se na to podívá někdo, den má zkušenosti a uvěří tomu, tak pravděpodobně udělá rozhodnutí, který budou stát za hovno. No jako může to být zajímavý třeba u věcí, jako jsou opravdu jenom nějaký jako vizuály typu plakáty, bannery. Zajímalo, kdyby jsi tam dala takovou tu klasickou prostě spoře oděnou jako dámu, tak jestli by to jako highlightlo ty místa, prostě. Ale Peťo sdílí a podle mě není daleko od toho vygooglit nějakou spoře oděnou dámu. No, tak... No, ale tam hlavně třeba taky hraje docela často roli kontext, že jo. Třeba u bannerů prostě nebo u plakátů záleží na tom, jak daleko stojíš a tak, takže je to takový... Nevím, podle mě to je k ničemu. Jako fakt. Došlo k tomu jistému záveru, že vlastně aj bez toho, že vlastně k tomu nie je žiadne vysvetlenie na základe čoho tie mapy generuje a čo by to aspoň približne malo znamenať, tak proste to nejde uchopiť. Druhá vec, ktorú som chcel vyskúšať, je vyskúšať možnosť generovať si nejaké wireframey. Tam som vlastne použil ako príklad ten produkt, ktorý že mám ten Štangast.cz, čo sú vernostné karty digitálne. Takže ono to vznikalo postupne, je to taký zlepenec a to ma zaujímalo, že či vlastne to AI len na základe toho textu spraví lepší job, ako proste zlepenec, ktorý vznikal postupom času a nebol často prerobiť do nejakého poriadného UI. No a začal som nejakým tým high-level promptom, kedy, neviem, či to je vidieť, ja to tak blížim, tak sorry. Řekněme summary. Kde som vlastne vylistoval, čo vlastne chcem akože v hornej lište, čo chcem na boku, že chcem nejaký dashboard, o čom to je, až veľmi high level a vlastne ono to vyhodilo niečo takéto. Čo mi akože nepríde akože too shabby, na to, že proste potrebujem niečo vizualizovať veľmi rýchlo alebo otestovať.
Potom som skúšal vlastne trochu akože pomeniť nejaké tie detaily a akože keď modifikujem ten istý prompt, tak má problém akože držať ako keby, jak by som to povedal, rovnakú líniu, či už toho, jak napríklad drobné detaily, hej, jak vyzerá hlavička, aj že tu je na prvej pozícii dashboard, tu je logo, tu je na bielom pozadí search, a v ďalšom tomto už je to treba, tu je nejaký symbol, dashboard zmizol, toto je na šedom pozadí, aj v ďalšej iterácii. Čo? Zase to pestrý takový. Není to už tou adaptivní vážkou, prostě. Asi jo, člověče. Neviem, no, ale každopádne, že vlastne nie sú tie výstupy medzi sebou konzistentné. A takisto, tak jak sa posúvam vlastne, tam je potom možnosť akože pridávať ďalšie screeny. To znamená, že si človek vytvorí niekoľko screenov naraz, vytvorí si nejaké flow. A tam to takisto nevie úplne držať tú pozíciu tých objektov v menu, kde to vidno. Takže tu napríklad mám na prvej pozícii Loyalty Programs, potom sú Customer Insights. A keď som tam zadal, že má vygenerovať akože screen pre Customer Insights, tak prvý je zrazu dashboard, a Loyalty Programy zmizli úplne. Ale zase na druhej strane celkom dobre rozumie tomu, keď akože vyslovene som tam povedal, že no a potom chcem vyskočiť modál, ktorý bude obsahovať to a to. A akože nejak to ako keby viac, že dokáže to vlastne tie komponenty, ktoré tam napíšem, že chcem, tak použiť. Čo ma prekvapilo je, že snažil som sa používať veľmi vágne veľmi vágný opis toho, čo tam chcem. Hej, napríklad v tomto screene som povedal, že nech akože vytvorí model, kde sa bude vytvárať nový vernostný program a ja si budem môcť vybrať z 3 variant. Razítka, zbieranie bodov a nejakú fixnú odmenu. No a že chcem tam potom akurát pomenovať tú odmenu, nejaký popis, potom koľko razítok potrebujem a potom som popísal tú hidden odmenu a následne, že celé by to malo byť akože mať nejaké dátumové ohraničenie. No a akože na to, jak to bolo vágne, tak si myslím, že celkom dobre sa to s tým vysporiadalo. Jednakže highlightlo vlastne tú prvú možnosť, ktorú som popisoval, že je to proste nejaký selected stav. Takisto si to domyslel ten kontext toho, že vlastne ja zbieram nejaké razítka a keď naplním, tak dostanem nejakú odmenu. A takisto tie popisné texty, to je vlastne všetko, čo si ten model nejak domyslel sám. No a na takéto rapid prototyping, keď potrebujem rýchlo proste brainstormovať nejaké idei, mi to príde hrozne super. Proste toto bola otázka niekoľkých minút, kedy je nejaký základný wireframeový model položený a dá sa proste nad ním iterovať. Takže to mi prišlo úplne super. Skúšal som vlastne len na základe toho popisu spraviť nejaký autoflow, jak by vlastne ten model sám navrhol tie screeny, ktoré by tam mali byť. A tam je to celkom o ničom. Bez toho kontextu tam proste sú po sebe 2x dashboard, netuším prečo, 3x dashboard dokonca po sebe. Je to dôležitá časť. Potom to navrhlo tie loyalty programs, čo je akože náznak nejakého flow, nejakého wizardu, ale vlastne chýbajú ďalšie kroky. Takže úplne nejak random si to stanovilo, že tam bude proste nejaký wizard na budovanie toho programu, ale už nedomyslel vlastne tie ďalšie kroky. Takže ten autoflow je skôr, by som povedal, taký gimmick, alebo také niečo na efekt. Že viem vygenerovať proste nejaké barevné obrázky, čo vyzerá UI.
Takže potrebujem nejaký movie prop, potrebujem nejaký UI, ktorý vyzerá jak UI a potrebujem to rýchlo spraviť, tak na to sa to hodí. Ale na nejakú serióznu prácu asi ne. Ale to, keď si to tam manuálne píšem, ako tie flows, tak to mi príde super. Čo mi príde ešte viac super a zároveň ma to série, že vlastne dá sa upravovať sekcia. Ale nie v štandard pláne, ktorý mám ja kúpený, ale až od pro plánu, ktorý proste je raz taký drahý. To je pro profíky totiž. A takisto vlastne to, jak to počíta tie kredity, momentálne tam sa dá vybrať vlastne ten model, aj buď to hi-fi design, alebo ten iba wireframe a je to od 2 po 12 kreditov za jeden screen. S tým, že ja keď vlastne nemôžem cieľene updateovať, akože treba z jednu sekciu, tak to musím robiť tak, že vždy mám vlastne tam vpísané všetky tie screeny, editujem si to, jak potrebujem a vlastne za každým generovaním mi to preedituje celé flow. Takže tie kredity sa miniajú extrémne rýchlo. Keď to je tých 6 kreditov a mám tam dajme tomu 10 screenov, tak to je s každou generáciou 60 kreditov určite. Takže v tom subscriptione, ktorý mám, stálo to nejakých 3 500 na rok. Je tam 420 kreditov na mesiac a tie sa dajú spotrebovať veľmi rýchlo. Takže suma sumárum, vidím tam potenciál na to zrýchliť tú prácu, hlavne v začiatkoch projektu. Úplne si myslím, že najlepšie by bolo mať ten pro, tento účet. Prípadne, že aj jak sú tam drobné nedostatky, tak to vlastne doľadiť iba lokálne a nevyňať vlastne ďalší balík kreditov na to, že by som to celé pregeneroval len kvôli tomu, že tam proste niekde niečo model pozmenil alebo vynechal. A jak to potom funguje ako s prevedením do Figmy? No to nefunguje. Úplne snadno vôbec. Zase sa to takto. Oni to tam teda hovoria, že normálne máš plugin vo Figme, kde po prihlásení vidíš vlastne, čo máš uložené. Takže ty vlastne u tých screenov, ktoré sa ti páčia, tak si ich označíš ako Save and Retrieve Figma. No, čo je zvláštna formulácia, ale budíš. No a potom ten screen sa objaví vo Figme. To musíš pak zlatýho retrievera, aby si to mohol. A ja to skúsim znovu, skúsim to tam natiahnuť. Jsem tady toho zkoušela v tom Wizardovi. To, co jsme měli na participaci. Ano. A tam to jako, taky se na to nějak jako nakonec přišla, jak to přehodit do Figmy, ale ve výsledku jako s tím byla mnohem větší jako drbačka, to pak jako pročistit od nějakých dalších jako věcí, které jsem tam jako nechtěla, který mi tam jako nasázel ten Wizard. Teraz mi to tam napríklad hodilo. A akože je to relatívne rozumne akože naštrukturované, že dá sa s tým proste pracovať ďalej. Z toho Wizarda právě se tam natáhlo spoustu prostě různých elementů a prvků, který jsem pak prostě musela pročišťovat, takže mě to jako zdrželo. Nakonec jsem si říkala, že by bylo rychlejší si to prostě překreslit. Ale jako na druhou stranu já jsem to nestrávila moc času jako na tím se s tím jako naučit nějak líp. Takže možná bych jako na to přišla, jak to vyřešit efektivněji, ale tenkrát to bylo teda moc. Čo je takisto fajn, že vlastne tie paddingy, ktoré to používa, tak sú proste v násobkoch že 4. Že ako, vizuálne to na mňa pôsobí akože dosť dobre na to, že to je wireframe vygenerovaný za pár sekúnd. Tam bolo nejakých 25, nejaký si ináč boli tuším 24. Zuzi, jsi tady ještě? Ano, jsem tady. Protože ty jsi taky tenkrát generovala si nějaký wireframey pomocí AI, ne? Jsem přímo i ve Figmě. No, byl to ten Wizard, který si používala i ty. A vlastně jako
jsem měla jako stejný dojem při přechodu do té Figmy, kdy já jsem jako očekávala, že teda dobře, jsem si to tam nějak nahrubo naklikala v tom useardu a budu pokračovat ve Figmě. Ale já teda nejsem žádný power user Figmy, takže jsem pak vlastně si vůbec nevěděla rady s tím, jak to jako pročistit a ty jednotlivý prvky si jako přeházet nebo je třeba dát jako úplně pryč. A vlastně jsem potom, ten můj workaround byl, že když se mi něco nelíbilo, tak jsem si to přegenerovala v tom wizardu a vrátila jsem si, a znova jsem si to jako generovala do té Figmy. A bylo to jako ve finále ten konečný proces toho do nějakého jako doleštění byl jako hrozný porod, no. To mi moc nelíbilo tam. Tak nevím, jakou s tím máš zkušenosti, protože já jsem to teda jako hodně přikládala tomu, že s tou Figmou prostě neumím a že to je tím, jo. Ale jestli z toho máš stejný pocit, tak možná to není úplně tak mnou, no. Jo, já jsem jako právě to soudila, že neumím dobře s tím wizardem, takže pro mě bylo jako rychlejší si to upravit v té Figmě, no. Ale jo, taky to bylo oprus. Ta moje zkušenost tady, pár věcí jsem si taky odzkoušel a je taková, že oni jako izolovaně, ty nástroje sami o sobě vlastně jako umí fungovat docela dobře. A jeden jako ten největší problém je kvalita toho promptu, a toho zadání, který tomu dáš. A vlastně se jako trošku ukazuje, že, nebo mám takový zrovna příklad jednoho nástroje, s kterým jsem hrál teďka nedávno, jmenuje se to Gamma AI, což je nástroj, který je vlastně postavený na Claudeovi, kdy si vlastně v Claudeovi vyřešíš třeba, jaký texty chceš mít v nějaké prezentaci nebo nějaké webovce. A ono je to naučený, aby si to z toho Claudea umělo jako dobře vzít ty vstupy a pak ti to vygeneruje jako fakt dobrou prezentaci nebo dobrou landing page, dobrý marketingový e-mail a tak dále. Ale vlastně tam vyřeším tím jako spojením s tou jako jinou AI a to, že oni si to sami dobře napojili a tak vlastně to jako řeší to, že ty to neumíš zadat přesně. S Claudem se ještě nějak jako domluvíš, tam si to nějak, co? Jo, než přestane spolupracovat. Jasně. Ano. A vlastně jakoby je tam pomocí jedné AI si vyřešíš jakoby dobrý prompt a dobrý zadání do jiné AI. A to třeba jako pro mě fungovalo jako ku podivu jako zajímavě. Tak to jako dával Markétě? Ať si tam zkusí spíchnout něco? Jo, já jsem to pak dal Markétě. Tak to je jakoby jeden můj insight a druhý, který v zásadě je jakoby podobný, nebo z podobného směru, nebo tak. V prvé řadě to, co se děje jakoby v oblasti marketingu a tady těch jako AI nástrojů a možností, tak podle mě je jako ukázka toho, co se nám stane za 5 let. Marketingu podle mě jako do roka z 10 lidí budou potřeba 3. A 7 bude úplně jako obsolít. A vlastně si sám pro sebe jako kladu otázku, co v tom našem řemeslu, tak co bude jako ta cesta, kterou my budeme kopírovat. Protože já tady jako hrozně vidím to, že tyhle marketingové věci prostě mají třeba 5 lety nebo pár letý předstih. Ale to stejně se stane jako v našem biznesu. Odpověď nemám, jenom to jako kladu do pléna. Mám čas, slyšela jsem někdy, že pro mě to prý nahradí developery a my až půjdeme do školy. Jo? Aha. Máme pár lidí k dobru. Ono tady tím, že jako cokoliv textového, tak je vlastně jako snažší na zpracování a tak. A ta AI v tom je dál. A všechny vizuální věci jsou naopak jako mnohem složitější. Mně se líbil toho Ogilvy ten přístup k tomu, že vlastně tě to dostane v každém tom kroku, tak třeba na 95% nebo na 90% něčeho jako už dobrýho, pak ti to nechá tam dodat ten jako
ten lidský faktor tvůj a jdeme dál. To jako přijde tam a samozřejmě jako nad každým tím krokem ti to pomáhá generovat asi jako víc variant a možností, než kolik by do toho zase živý člověk byl ochotný jako investovat času. Mi tam přijde jako zajímavý, že tohle hodně, to, co jsi řekl v tom Ogilvy, tak to by dostal, že nějaký junior, medior na měsíc práce a teď to tady ty lidi z toho úplně vyškrtne prostě. Jo, a ten super senior tam vždycky bude mít ten job, aby to dotáhl prostě, ale těm jako juniorům se postupně jako vytrácí práce, kterou by mohli dělat, protože nebudou tak efektivní a neudělají tolik možností prostě, jako ta AI. Juniorům nebo jakoby míň jako strategickým členům toho týmu. Jo, ale právě tohle je skvělý jako učící proces pro toho juniora, protože ty ho provázíš tím procesem, do kterého on vlastně dodává ty data a učí se, jaký data potřebuje pro ten kvalitní výstup jako získat. A on může být ten, který zadává ty data, přece ne? Ale už nebude podle mě na konci ve své profesní profilaci, tak nebude seniorní marketingový strateg, ale bude seniorní operátor marketingového nástroje. Já už on tam nebude mít to hands-on prostě vůbec, jakoby, jo. Nebude znát ten risk. Z začátku ne, ale tak jakoby, nebo tím chceš jakoby říct, že už nebudou existovat jako vůbec seniorní marketéři, jako strategové, protože nebudou potřeba, nebo protože nebudou, nebo tady ti jako... To nevím, jenom spíš, že tam přijde jako velký impact na ty juniorní jako profese, protože teď se to vlastně naučili dost dobře, protože u toho byli hands-on. A teď se jim kus té práce za ně udělá AI, která momentálně nevysvětlí proč, nevidíš do toho prostě a budeš u nějakých jako výstupů, který budeš vědět, že jsou jako kvalitní, ale nevíš, jako jak vznikly. A to je prostě klíč toho učícího procesu. Že víš, ale ty to nepotřebuješ možná do budoucna vědět. Jo? To je, jak když mi táta tady říká, že jeho žáci na střední škole prostě nejsou schopní vynásobit 2 dvojciferní čísla mezi sebou, protože oni prostě vytáhnou telefon a nacvakají si to na kalkulačce. Oni tu dovednost, kterou máme my, oni už ji nepotřebují a nikdy ji potřebovat prostě nebudou. Takže pro ně je zbytečný se to učit. A já to vidím jako podobně, jo? Že ten junior v té agentuře se to sice nenaučí, ale je otázka, jestli to někdy v životě ještě bude potřebovat. Možná prostě se to nepotřebuje naučit. To třeba v designu mně přijde tohle jako vidět na spoustě lidech, že oni neznají ty prostě principy, já nevím, psychologické věci a tak. A jako dobře okopírujou konkurenci prostě a to řešení vlastně vypadá jako podobně nebo stejně, ale jako neví, proč ty věci fungujou, proč nefungujou a tak. A jo, možná to nebude potřeba za 10 let prostě, to nebo za 20, to jako nevím. Jo, jenom mi přijde, že už to teď prostě je na některých lidech jako vidět, že se prostě přeskočily ty začátky a jede se prostě podle jako kopírovačky, co kde funguje jinde, nefunguje a ty jako principy se z toho prostě, nebo oni tam furt jsou, ale díky tomu, že je tam zanesl někdo jiný a já jsem to prostě skopíroval, ale už vlastně nevím, že to funguje, že ty věci jsou u sebe nebo vypadají podobně a tak dále. Zdeny? Jo, já si myslím, že jako úplně obecně, teď ani nejde tak o AI, tak jako nemůžeš dosáhnout expertní znalosti v něčem bez toho, aby se jako šel krok po kroku. Ty nemůžeš udělat nějaký hack a přeskočit 10 schodů a stopnout si až na ten 11. a říct, tak já umím ten 11. a jsem teda jako level černý pásek a těch 10 vynechat, protože ti to bude chybět k tomu porozumění hlubokému toho celého procesu a té celé problematiky. Takže nevěřím na to, že je možný nepochopit násobení dvouciferných čísel, ale chtít počítat derivace a integrály.
No ano, my se pak bavíme o tom levelu, který ho chceš dosáhnout, jo. Prostě jako jasně, že musíš pochopit, co je rozdíl mezi plochou a objemem, nebo jako mít třeba tady ty principiální znalosti, ale to neznamená, že to potřebuješ jakoby manuálně umět spočítat. A mne to príde stejné, ako jak hovorí Ondra vlastne o tom, že neumiejú napríklad ako princípy heuristiky alebo niečo, akože podľa mňa ako každý vlastne, kto chce byť ako profesionál a vedieť vlastne tie ako nejako do hĺbky a vedieť ako prečo a jak fungujú, tak ako keby musí rozumieť nejaké akoby hlbšej teórii a kopírovať ako veci, tak to je ako easy, ale vlastne potom ako nerozumieš tomu, prečo tie veci sú tak, jak sú a na základe toho nevieš vyvodzovať nejaké akoby ďalšie dôsledky. Já tam teda rozlišuju umět z hlavy spočítat integrál křídou na tabuli a vědět, co to ten integrál je, co je prostě derivace, jenom jako neznat z hlavy ten vzoreček. Jo? To je asi ta kalkulačka, to, co ty jsi říkala možná. Jo, to je jakoby rozdíl mezi tím pochopit princip a jakoby dělat to, jo. A rozdíl mezi teorií a jo, že ty pochopíš tu teorii, ale pak v praxi k tomu používáš nějaký nástroj, abys jako dosáhla nějakého výsledku nebo dosáhl. Takže jako ten junior, to neznamená, že když jakoby nebude, že když bude pracovat Ogilvy tímhletím způsobem a bude spolupracovat s nějakýma jako chatama nebo s nějakýma prostě jako GTP nástrojema, takže nebude chápat tu teorii. On přece jakoby se to pořád může jako učit nebo pořád to může se snažit pochopit. Ale to, že k tomu výsledku pak bude používat nějaký nástroj, to už je jakoby věc jiná, no. To jo, mě k tomu ještě napadá jedna věc, že tenhle způsob, dejme tomu, já ho nazvu pro jednoduchost zrychlený, klade vlastně jako extra nároky nebo jiný nároky na to, právě na toho juniora a ty spočívají v tom, že si musí uvědomit, že pokud daným zjednodušeným procesem dospěl k nějakému výsledku, tak je v jeho zájmu, aby principiálně pochopil ten proces. Protože když to neudělá, tak může sám uvěřit tomu, že to vlastně umí a že tomu rozumí a podlehne vlastní iluzi o tom, že je v něčem expert. No, s tím souvisí ta iluze toho, že AI jako je všemocná nebo že ti říká pravdu, jo. Je potřeba si jako vždycky uvědomit, že má ten nástroj nějaký svoje limity a ty ho musíš jako podrobovat nějakému kritickému myšlení. A v tom to jakoby i spočívá, jo? Že ty se nemůžeš jakoby spolehnout 100% na to, co ona ti říká. Ty to musíš brát pořád jako návrh, který nějak ověřit, jo? A v tom je to jako